Ďaká Pánu Ježiši Kristu, drahí bratia a sestry, všetci prítomní, ktorí sme sa zišli v tomto dome. Boh nám bol dobrý, dal nám príležitosť a my sme boli ochotní prísť do domu Božiemu. Nech je ďaká aj čest Pánovi a ďaká Bohu aj už za počuté slovo Božie. Verím, že ste pozorne počúvali, že sme počúvali a je z toho, o čom rozmýšľať. Ale ešte, keď je Božia vôľa, vôľa nášho pastora, tak prehovorím aj ja ešte zo slova Božieho, z pomoci Božej. A verím, že Pán mi položil na srdce to, čo je potrebné všetkým nám. Niekedy kazateľ povie, mám nádej, že niekomu toto pomôže. A myslím, že je správnejšie, mám nádej, že Boh každému pomôže. A Boh má záujem nielen o niektorých ľudí, ktorí prídu do zhromaždenia, Boh má záujem o všetkých nás a hovorí nám. A práve by som chcel trochu zobrať času, aby sme Boh hovorí. Názov tejto na téme kázni, ktorej budem hovoriť, je Keď Boh hovorí. A ako základ prečítame si zo slova Božieho z epištola Pavla k Židom z 1. kapitoly. Sláva Pánu. Ak ste si našli, postaneme a prečítame tento prvý verš. Kým zadávna mnohoráz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcom prorokoch, za týchto posledných dní hovorí synovi. Môžete si sadnúť. Jedno slovo, neviem, či ste si všimli, že som nepoviedal, je vo veršíku. A to je slovo týchto posledných dní nám hovorí synovi. To som preskočil. Neplánoval som a stálo sa a som všimol, a to je veľmi dôležitá vec, o ktorej chcem hovoriť, že Boh hovorí nám. Viete, Boh hovorí a Božie slovo je mocné a účinné. Keď pozrieme do slova Božieho, hneď na počiatku prepoznávame v slove Božom moc. Boh na počiatku, keď hovoril, nehovoril nikomu. Nebol tam niekto, nejaká osoba, ale hovoril slovo Božie, že Boh hovoril a veci sa stávali. Boh povedal, Boh je duch a hovoril a v jeho slovách bola moc stvoriteľná. Moc, ktorá stvárala. Veci, ktoré Boh mal v pláne, on, ktorý je neviditeľný, duch, stváral veci, ktoré sú viditeľné. A stojí tam veľmi veľká moc poza jeho slovo. A ja ďakujem Bohu, že keď kazatelia kážu, nekážu len slovo, nekážu len kázeň, ale za tým ide moc Božia. A ja ďakujem Bohu, haleluja, sláva Pánu. Ja i tejto chvíli cítim moc Božiu, drahí moji. Haleluja. Tak, drahí moji, Boh hovorí. A ja by som chcel dnes večer trochu viacej pozastaviť na tom, prečo Boh hovorí a komu Boh hovorí. Boh predovšetkým, keď je reč o nás ľuďoch, má záujem o nás a hovorí ľuďom, jeho stvoreniu. Boh nechce ostať v tajnosti, ani nechcel ostať od počiatku, ani našej generácii, ale Boh je ten, chce sa zjaviť a zjavuje sa a hovorí nám. Druhá vec je, Boh položil do nás možnosť, aby sme počuli Boží hlas. My vidíme Božie dielo, ktoré je stvorené skrze skutky, ktoré on učinil. Ale to je nie všetko, drahí moji. Skutky Božie mnoho hovoria. O čom hovorí? Pavel napísal v Rímanov, že skutky Božie, diela Božie hovoria o moci Božej.
Ale o Božej vôli Boh nám hovorí. Boh položil do nás tú schopnosť, tú možnosť, aby sme mali otvorené duchovné ucho, dal nám svedomia a hovorí ku nám a do nás. Boh chce zjaviť seba nám. Boh chce nielen, aby sme ho poznali, aký mocný je, aký je Pán pánov a kráľ kráľov, stvoriteľom a udržovateľom všetkého, čo sa vidí aj nevidí. On je ten, ktorý nás miluje a hovorí jeho láskou ku nám. A hovorí do našeho svedomia, aby nám povedal jeho vôľu pre náš život. Boh má záujem a hovorí jednotlivcom, Boh má záujem za národy a to všetko nám je dokázané skrze slovo Božie, drahí moji. Boli generácie pred nami, ktorí mali príležitosť počuť hlas Boží, počuli ho. Pavel napísal, že zadávno mnoho ráz a mnohým spôsobom hovoril Boh. Bol čas, keď prehovoril stvoriteľskou mocou. Čítame slovo Božom situácie, keď Boh prehovoril mocným hlasom. Čítame slovo Božom, keď hovorí slovo Božie, že keď Boh prehovoril tichým hlasom. Hovorí slovo Božie, že Boh hovorí ľuďom vo snách, keď spia. Otvorím uši duchovne a prehovorím do ich srdca. Boh čas a je ešte stále čas, keď Boh hovorí mne. Je čas, keď Boh hovorí vám. Boh vždy hovorí, keď počúvame slovo Božie. Boh tiež hovorí nám skrze pôsobenia jeho Svätého Ducha. Hovoril Boh dávno, počnúc od Adama, rozprával sa s ním v ráji, hovoril s prvým človekom narodeným, s Kaínom, hovoril mu. Znamená, ľudia mali schopnosť, aby počuli hlas Boží. Aj ty máš, a ja mám tú schopnosť. Boh upotreboval ľudí, ktorých vyvolil k tomu a boli jeho nástroj v jeho rukách, boli jeho hlas hovoriaci ku jednotlivcom alebo ku národom. A tí ľudia pomenovali mužovia Boží a bol čas, keď Boh prehovoril napríklad Abrahámovi skrze anjela. Poslal anielov a hovorí slovo Božie, keď čítame tie rozhovory, keď sa Abraham rozprával s Bohom. A kto tam bol? Boli anielia. Znači upotrebujú anielov. A pozdejšie čítame, keď Boh počal vyberať z ľudí prorokov. A skrze, na počiatku ako čo boli pomenovali, proroci hovorí slovo Božie, že ľudia ich volali vidiaci. A tí ľudia, ktorí videli, aj počuli hlas Boží. Oni videli viacej, oni videli, čo Boh hovorí. A Boh počal upotrebovať ľudí, aby prehovoril skrze tých prorokov. A hovorí Pavel potom, ale v týchto posledných dní nám hovorí v synovi. To je, keby sme čítali ďalej, Židom túto prvú kapitolu, aj druhú, tretiu, je jasno, keď hovorí o synovi, je reč o Ježišovi Kristovi. Znači, Boh sa zjavil Kristu a hovoril nám. Pavel nebol tam za času, kým je Pán Ježiš Kristus pôsobil. Asi neviem podľa rokov, ale istotne Pavel nebol, bol ako chlapec v tom čase, prepáčte, tie roky presne neviem, ale vieme, že mládenec Saul merkoval už, keď sa prvý raz spomína pri kameňovaní Štefana. On bol tedy ešte mládenec a už cirkev bola založená. Už pokračovala. Tak, drahí moji, je zaujímavé, že Pavel hovorí,
že nám hovorí v synovi. Prehovoril Ježiš Kristus ku nám. On sa cítil aj rozumel, že Boh Kristu Ježišovi priniesol posolstvo spasenia všetkým ľuďom. A práve najvážnejšia téma, o ktorej Ježiš Kristus hovoril, a hlavná príčina, nebolo to, aby robil divy. Neprišiel Ježiš Kristus, aby všetkých ľudí v svojom čase uzdravil. To nebola jeho hlavná služba. To bolo niečo, čo nasledovalo. Za to aj povedal svojim učeníkom tam. A tí, ktorí uveria, ich budú nasledovať divy. Divy nejdu popredku, ale nasledujú. Moc Božia je to, čo potvrdzuje kázané slovo Božie. Pán Ježiš prišiel, aby ľudí uviedol do vôly Božej, aby ľudia boli spasení. Toto je najvážnejšia, najdôležitejšia vec, prečo prišiel Pán Ježiš. Aby to spasenie sa mohlo stáť ľuďom, Pán Ježiš prehovoril, Pán Ježiš učinil vo svojom živote to všetko, čo bolo potrebné, aby ľudia mohli byť spasení. A prehovoril. Ako prehovoril? Prehovoril jazykom lásky. Čo boli prvé slova, ktoré Pán Ježiš vo svojej službe prehovoril? Pokánia čínte, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebestvo. Drahí moji, verím, že ste sa aj vy zamysleli, prečo práve Pán Ježiš tak rozpráva? Pán Ježiš nepovedá, viete, ľudia, troška sa poobzerajte okolo seba, pozrite do svojich životov a možno nájdete voľačo tam, čo je nedobre a možno by bolo dobre opraviť a možno by bolo dobre napraviť. Nie. Pán Ježiš jasno a hlasne povedal. Počujte, vy potrebujete pokánia. Ak chcete vedieť, že priblížilo sa kráľovstvo Božie a chcete byť spasení, prvá vec, čo je potrebné, aby ste spravili, pokánia činte. S tým dal do pozície jasný stav a pozíciu rozumenia ľuďom, ich pozíciu, kde sa a pred Bohom. Ľudia boli sa bez Boha stratení a potrebujú sa obrátiť k Bohu. A prvá vec je pozrieť do seba. Nikto nebude robiť pokánia, ak nevidí, že spravil chybu. Viete? Keď sa Boh dotkne, ja viem zo svojho života, aj vy to mnohí viete, keď sa Boh dotkne a dotkol našich srdc, nebolo mi na čím potrebno, aby mi voľa kto vravil pokánie, lebo ja som už počul drohu. Ale to slovo, význam slova a moc toho slova sa dotkla tak mňa, že som robil pokánia bez toho, aby mi to voľa kto pôsobne povedal. Vieš, choď si tam napraviť. Premen tie veci v svojom živote. To Boh urobil v mojom živote a verím vo vašom. Ste sa neobrátili k Bohu len tak jednoducho. Boh prehovoril a hovoril do vášho srdca. A vy ste počuli ste ten hlas, keď Boh prehovoril. Slová sú dávno napísané. Častokrát ľudia počúvajú, tak poviem, slovo, ale ostane len slovo. Moc ešte neprerobila v živote ich srdci, ich živote. Ja len niekoľko dôležitých bodov poviem, čo Pán Ježiš, keď hovoril ku všetkým, teraz hovorí nám, Pavel nepovedal mne, hovoríme všeobecne o ľudí, všetkých ľudí. Pán Ježiš povedal, tie prvé slova boli o pokáni. Druhé také dobre známe upútenie všetkým ľuďom bolo: poďte ku mne, všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Poďte všetci, ktorí pracujete, ste obťažení. A čo obťažení? Nie point, nie hlavná vec, že ťažká práca, ale bolo a je to bremeno hriechu, ktoré je o tom,
je mienka. Tak Pán Ježiš tým prehovoril. Alebo keď sa rozprával s Nikodémom a mu povedal, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a ducha, nemôže vojsť do nebeského kráľovstva. Niektoré veci, ak chceme byť spasení, ak chceme byť zachránení, aby nám hriechy boli odpustené, niektoré veci sa musia stáť. Toto je nie vec našej debate a diskusie, drahí moji. Božím slovom je tak, alebo ho počuješ, príjmeš, alebo ho prejdeš popri, odbiješ, ale následky budú. Boh dávno povedal, moje slovo neprichádza na prázdno. Sa nevracia na prázdno. Viete, podľa toho môžeme zakúšiť, že Boh, keď posiela svoje slovo, nikde sa nevráti prázdno. Sa vracia ku Bohu a vykoná svoju prácu. Výsledok je, ale aký, to záleží do nás. Aký výsledok v našom živote slovo Bože donesie pre náš život. Ja ešte veľmi dôležité slova chcem pripomenúť, ktoré Pán Ježiš povedal. Každé evanjelium, každému stvoreniu, ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. Kto neuverí, bude odsúdený. Drahí moji, toto je to, čo môžeme len povedať amen, Bože a Pane. My nemôžeme nájsť lepšiu cestu. Ľudia sa pokusujú všakovie zľahčiť vchod do nebeského kráľovstva, predstaviť ľuďom tak, ale slovo Bože je pravda. Amen. A to, čo Pán Ježiš povedal, to je cesta. A nie to zaobilaznica, nie to kratšia cesta, nie to ľahšia cesta. Alebo pôjdeme tou cestou, alebo sa oklameme sami seba, budeme sklamaní deň príchodu Ježiša Krista. Je teraz druhá čiastka, ktorá je veľmi dôležitá, o ktorej chcem tiež pohovoriť za chvíľku. Toto je, čo sme dosiaľ hovorili, Boh hovorí, ako hovorí, komu hovorí, to je všetko veľmi v krátkosti. Ale teraz tú druhú čiastku, Pavel sa nezabudol tie veci veľmi zdôrazniť a my keď čítame ďalšie kapitoly, 2., 3., 4., ukazujú na to, na možnú odpoveď ľudí na volania Božie. Keď Boh hovorí, je to niekoľko možností, ako ľudia môžu odpovedať na tak poviem. Jedna vec, že máme schopnosť, máme možnosť počuť hlas Boží. Hlas Boží je, aj keď sa číta slovo Božie, môžete počuť hlas Boží. A verím, že ste vy to už dožili, ak nie dožijete, čítate slovo Božie a zrazu vás dotkne. A nájdeme seba, nájdeme svoju situáciu, nájdeme obvinenia skrze čítané slovo Božie. Boh, keď posíla jeho slovo, ono sa dotkne ľudí. Máme možnosť počuť. Aj počúvame. A teraz ostáva niektoré veci, ktoré Pavel tu spomenul, a ja by som chcel, aby sme pozreli Židom, nemusíte stáť, ja prečítam Židom z 2. kapitoly, prečítam od 1. do 4. verša. Prepáčte. Trošku sa napijem. Hovorí slovo Božie takto. Preto musíme tým viacej pozorovať na to, čo sme počuli, aby sme nejako neprešli pomimo
Lebo ak slovo hovorené skrze anielov bolo pevné a každé prestúpenia a každý neposluch dostali spravodlivú odplatu. Jakože my utečieme, ak zanedbáme také veľké spasenie, ktoré keď o ňom začal najdrev hovoriť Pán, nás tvrdili tí, ktorí ho počuli. Pričom spolu svedčí Boh znameniami a zázrakmi a rôznymi mocami a udeľovaním Svätého Ducha podľa svojej vôly. Keď my počujeme, teraz zostáva, či sme len počuli hlas kazateľa, alebo sme počuli hlas Boží. To je niečo, čo je rozdielne. Hovorí, že Pavel v týchto slovách, aby sme dávali pozor na to, čo sme počuli, aby sme nejako neprešli pomimo. Drahí moji, a niektorí ľudia rokami aj zakončia život tak, že počúvajú slovo Božie a to všetko, čo hovorí slovo Božie, sa ich ako keby nedotknulo. To ostalo len v ich intelekte, prišlo do srdca a nespravilo to slovo na ich život účinok. A to je veľké nebezpečie, drahí moji, je v tom, že tí ľudia prechádzajú popri veciach Božích. Katastrofa, drahí moji. Kázané Božie slovo, moc Božia, niekto sedí v istom zhromaždení, je dotknutý slovom Božím, duchom Božím, prítomnosťou Božou, je dotknutý, je menený od Boha, popri môže sedieť niekto, ktorý to isté slovo počúva a sa ho nedotýka. Ako keby sa ho nedotýkal. Popri prechádza. Čo je to? Nedbalosť. Nedá niekto dá veľkú vážnosť tomu, svojou vierou to prichytí, kázané Božie slovo, Boží hlas sa zmieša s vierou a je účinné na dotyčnom živote. Niekto sedí, počúva, ale prejde popri tom. To je až pre mňa veľmi ťažká situácia, čo ľudia svojou nedbalosťou a svojim odkladaním. Niektorí ľudia si povedia, mám kedy. Mám ja svoj životný cieľ, svoj plán. Keď sa veci v mojom živote, keď postihnem toto, keď spravím toto, keď sa stane toto, ja som mal príležitosť niektorých ľudí vidieť a počuť. A ako čo mysleli, že postihnú tie veci a sa obráti ku Bohu, ich život sa odrazu zakončil. A niektorí aj rokami a nikdy sa nespravia to, čo slovo Božie vraví. Oni prejdú popri, nie že slovo Božie prejde popri nich, oni prejdú popri Božích veciach. Pavel veľmi to zdôraznil, že akože my utečieme, ak zanedbáme také veľké spasenie. Drahí moji, Boh neposlal jeho slovo, aby to bola voľaká rozprávka, aby sa stvorila z toho cirkev dobrá skupina ľudí, veriacich. Boh má svoj cieľ, on posiela svoje slovo, aby ľudia boli spasení. A toto práve isto Pavel zdôrazní. Tak veľké spasenie. Ak zanedbáme také veľké spasenie, ktoré nám začal najprej hovoriť Pán, stvrdili tí, ktorí ho počuli. A potom aj tie, že hovorí tieto veci, veľmi dôležité. Pričom spolu svedčil Boh znameniami, zázrakmi a rôznym mocami a udelením Svätého Ducha podľa svojej vôle.
Boh nám dáva nielen šancu za spasenia, nielen, že nám odpúšťa, ale nás aj zapečetie ku dňu jeho príchodu a vylieva svojho Svätého Ducha. Toto sa veľmi vážne, dôležité veci pre každého jedného z nás. Ešte si pozrieme z 3. kapitoly isto Židom. Hovorí Pavel takto. Preto, ako hovorí Svätý Duch, dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzte svoje srdcia, ako v tom rozhorčení v deň pokušenia na púšti. Je to ešte jedna ťažšia vec, drahí moji, ako zanedbať. Aj zanedbania má zlý koniec, ale hovorí tu jedna druhá situácia, že keď sa ľudia zatvrdú. Hovorí tu, nezatvrdzujte svojich srdc, ako v tom rozhorčení, pokušení na púšti. Pavel, len krátko si poviem, Pavel, keď vysvetľuje tieto veci, tak zobral obraz z ceste národa izraelského z Egypta do zasľúbenej zemi. A bol čas, keď boli v Egypte, boli otroci. A potom im Boh im sľuboval vyslobodenia aj nový život v novej zemi. Pomedzi to, od zídenia do zasľúbenej zemi, bola cesta na púšti. A Pavel tu hovorí, bere ten príklad, že boli ľudia, ktorí sa na púšti nie že zanedbávali, ale sa rozhorčili a tvrdo zastáli proti. Proti Bohu v prvom rade mysleli, že pochybovali na vedenia Božie, pochybovali na to, ako Boh upotrebuje Mojžiša, ako ich vedie, a sa zbúrili a Boh povedal, Mojžiš, pomakni sa, ja zničím toto pokoleniam, všetko, týchto zbúrencov. A mnohí aj pohynuli, tí, ktorí sa sprotivili vôli Božej, hlasu Božieho. Oni nielen, že nepočúvali, oni sa sprotivili, drahí moji. To je veľmi ťažká situácia a nedajš nám, Pán, aby sme sa niekedy našli proti toho. Nikda si nedovolíme, aby sme sa protili Božiemu vedeniu, aby sme sa sprotivili Božiemu hlasu, aby sme sa sprotivili proti tomu, čo píše v Biblii. Ešte zo 4. chcem spomenúť, isto k Židom, je napísané v 1. aj 2. verši. Bojme sa tedy, aby snáď nejako, keď sa ešte ponecháva zasľúbenie vojsť do jeho odpočinku, nezdal sa niekto z vás, že zaostal. Lebo aj nám sa zvestovalo evanjelium, ako aj týmto, ale tamtým neosložilo slovo zvesti, pretože sa nezmiešalo s vierou tých, ktorí ho počuli. Je to ešte jedna vec, ešte jedno nebezpečia, drahí moji, a to je, bojme sa zdať sa. Pavel hovorí zdať, aby v tom prvom verši, keď je to šanca, ešte stále sa hovorí o možnosti byť spasený. Ale to je jedna vec. Ďalšia vec je, už niekto vyšiel, teraz je situácia ľudí, ktorí vyšli z Egypta, išli a niekto, tak povie, zodvihol ruky a povedal, ja viacej nejdem. Ideme sa vrátiť naspäť. Ideme toto spraviť. Zdal sa poslúchať Božieho hlasu.
Zdali sa. A čo sa? A ako to spraviť? Niektorí len zaostáli. Drahí moji, to je tiež veľmi nebezpečná situácia. Zdať sa, a boxeri to povedia, hodiť utierák, a v vojenskom termíne hovoria, ten, kto bojuje, to je povedania ešte pred 1000 rokami, hodiť kopiu do trňa, nahať a odísť. To je veľmi nebezpečná vec. Zaostať. Poza to prichádza katastrofa. V 6. verši tejto istej 4. kapitoly je to niečo veľmi dôležité napísané, čo chcem prečítať. Keďže tedy ešte zbýva, aby niektorí vošli do neho a tí, ktorým sa to tam zvestovalo evanjelium, nevošli pre neposlušnosť. Toto nám potvrdzuje tú situáciu. Počúvať a aj poslúchať je neistá vec. My môžeme byť poslucháči, ale tí, ktorí počúvajú, to je poslúchajú, oni nielen, že vedia o slove Božom, oni ho sa snažia plniť. Tak, drahí moji, nechcem zastať na tom nebezpečia, ktoré sú, ak toto neprichytíme. Prejde pomimo nás, aby sme sa nerozhorčili, aby sme nezaostáli, drahí moji. Keď Boh hovorí, majme otvorenie uši a počúvajme. Mnohí na púšti boli ľudia, ktorí verili a držali sa verného slova a vošli do zasľúbenej zemi. Nie je len aj nebezpečia, a môže zastihnúť a nestihnúť. Môže stihnúť. Boh nepostavil plán spasenia tak pred ľudí, aby nemohli byť spasení. Božie spasenie, plán Božieho spasenia je jednoduchý. Drahí moji, nielen vedieť, počuť a splniť. Toto je podľa slova Božieho, drahí moji, a ďaká Bohu. Vôľa Božia je, ak sme vykročili a počli kráčať za Pánom, sa nevzdať. Nevzdám sa slova Božieho, nevzdám sa vedenia Božieho, nevzdám sa Krista pod žiadnymi podmienkami. Lebo pre mňa žiť je Kristus a zomrieť mi je zisk. Pavel tak ocenil na konci svojho života. A tí, ktorí počúvajú Boží hlas, tí vošli do zasľúbenej zemi. Tí, ktorí poslúchajú a plnia slovo Božie, budú spasení. Pán Ježiš povedal, každý, kto urobí pokaňa, uverí a pokrstí sa, bude spasený. Ešte na kraji jednu krátku vec chcem spomenúť, aby sme aj my mali takýto stav. Povedom, malý chlapec Samuel, ktorého matka priviedla podľa zasľúbenia, skôr ako čo bol narodený, že ak bude narodený, že ho dá Pánovi. Viete, on bol v chráme Božom a vo svojom čase, tam, kde žil tedy aj prorok, a to nebol chrám, ktorý vystal neskôršie Šalamún, ale určite bola určitá budova, kde býval ten pred ním človek Eli, prorok. A Samuel ako chlapec bol tam a jednej noci ešte svietilo im sviečka, alebo ako mali lampu v tom čase. A ten chlapec, ktorý osobite spal ďalej od Eliho, počul hlas. A môžeme porozumieť, že ho Boh povolal podľa mena. Doslovne nepíše, že ho zavolal Samuel, lebo ten chlapec porozumel, Pane si ma volal. Prišiel k prorokomu Eli a povedal, tu som, čo si ma volal? A Eli mu povedal, nevolal som ťa ja. Choj a spí, oddychuj.
To sa stalo 3-krát a Eli mu vravel, počuj, ak ešte raz budeš počuť ten hlas, tak povedz tieto slova. Hovor, Hospodine, lebo tvoj služobník čuje. Hovor, Hospodine, lebo tvoj služobník čuje. Nie len, že počúva, ale príjma. A keď Boh prehovoril tomuto mladému chlapcovi a mu potom hovoril mu o dome a o službe Eliho. Správa za Eliho nebola najlepšia, ale tento chlapec povedal to, čo mu Boh hovoril. Aký výsledok to donieslo? Tento malý chlapec riasol a stal sa mužom. A krátkosti, len povedané, to môžete si prečítať, 1. Samuel 3. kapitoly do 18. do 21. verša. Hovorí slovo Bože takto. A celý Izrael vedel, že je Samuel verný služobník Hospodinov. Od Dána, od severa až na juh. Všetci vedeli. Všetci vedeli. Vedel to aj Samuel, vedel to Eli, vedel to celý Izrael. Pretože niekto mal otvorenie uši a povedal tie slova. Nie len, že povedal, ale on tak tie slova nedovolil, aby slovo Božie padlo na zem, tak povedať. Nedovolil, aby prešlo popri ňom slovo Božie. Alebo aby on prešiel popri slovom Božom. On prenášal ľudí. A viete, že čo hovorí slovo Božie? Že v tom čase bolo slovo Hospodinovo vzácno Izraeli. Pretože niekto povedal, hovor, Hospodine, poslúcha tvoj služobník. Tvoj služobník čuje tvoj hlas. Drahí moji, ak ti Boh hovorí, aby si niečo urobil pre seba, pre svoje spasenia, ak ťa Boh dnes napomína niečo, aby si napravil vo svojom živote, povedzme, majme odpoveď našu na rozprávania Božie. Hovor, Hospodine. Dobré je slovo Božie. Ak ma aj kára Hospodin, na moje dobro ma kára. Ak ma napomína, dobré je slovo Božie. Ak ma upúti v živote, aby som niečo urobil pre seba, pre svoje spasenia, pre svoju rodinu, pre svoju budúcnosť, urobme to, drahí moji. Nedovolíme prejsť popri, nestvrdíme sa, nezanechajme, prichyťme. Hovor, Hospodine. Haleluja. Prosím vás, povstaňte. Budeme sa modliť. Haleluja, haleluja, veľké